Gabriel Fotko, pochádzam z krásneho mesta Stropkov. Bývam v pohorí Ondavskej vrchoviny, ktorá je súčasťou Karpat. Karpaty sa ťahnú v podstate od Bielých Karpat, od Bratislavy až po rumunské hranice. Tieto Karpaty odpradávna obývala karpatská včela, ktorá je súčasťou našej prírody. Otázkou znie, či je včela potrebná pre život človeka alebo nie. Určite áno, pretože včera sa stará o potravu ľudstva, zároveň včelí uľ je komplet celá lekáreň. Ale poďme pekne po poriadku. Ako sa stará včela o potravu? Už Albert Einstein povedal pred mnohými rokmi, že ak uhynie včela, ľudstvo ostávajú 4 roky života. Je to pravda? Určite áno. Prestane opeľovanie rastlín, tým pádom, že prestane opeľovanie rastlín, prestane sa množiť hovädzí dobytok, následne na to uhynie a nám na svete ostane len pšenica a kukurica zo všetkých potravín. To znamená, že spýtam sa, stačí nám pšenica a kukurica? Myslím, že nie. Ostali by sme žiť, ale možno, že by sa pridružili iné choroby. Takým najväčším opeľováčom z tých hustopiatých obilnín, repky, olejky a slnečnice je včela. Ústav včelárstva niekedy v minulosti hovoril, že 2 včelstva na hektár úplne postačujú. Ja si myslím, že minimálne 2 včelstva na hektár. Jedna včela v podstate za tých 4 až 6 týždňov počas leta nalieta veľmi veľa kilometrov, asi 5,5-krát obletie zemeguľu. A aj keď je tých včiel 50 až 80 tisíc v úli, tak ten lán repky alebo lán slnečnice je tak veľký a je tam tak veľa rastlín, že 2 včelstva si myslím je pomerne málo. Ak by sme včeli neprisúvali k slnečnici a repke oleje, znižili by sa úrody o 50 až 60% a nebol by ani olej slnečnicový, ani olej repkový. Z ďalších takých zdrojov, ktoré včela opeľuje, sú nielen stromy v lesoch, tráva, ale aj ovocie. Ak prisunieme včelstva k ovocnému sadu, takisto sa zvyší úroda o 50%. Nehovoriac o tom, že opeľuje aj zeleninu a všetko ostatné okolo nás. Bohužiaľ na svete už máme oblasti, kde včely nie sú, to je napríklad Čína, kde opeľuje ručne so štecami a skupina 50 robotníkov za deň nedokáže opeliť toľko stromov ako jedna včela. Slovenskí včelári prostredníctvom Združenia chovateľov včelých matiek sa starajú aj o plemenitbu karpatských včiel. Je to niečo jedinečné, čo sa nám v Karpatoch zachovalo a aj keď sú teraz otvorené hranice a mnohí včelári nám nosia včely matky zo zahraničia, nerobí nám to stále tú dobrú prácu, pretože skutočne tá naša včela je špičková, ktorá tu prežila dlhé, dlhé roky a vedela sa prispôsobiť. V našej oblasti sa chová karnika a v podstate karnika má úžasnú schopnosť, nedokázala sa spariť s ostatnými druhmi včiel, ako s čiernou včelou nigrou alebo s ukrajinskou stepnou včelou, pretože počas tých tuhých zim nedokázala preletieť cez Karpaty. Teraz za posledných 10 rokov to už bohužiaľ neplatí, pretože naši včelári robia zle a nosia si včelie matky aj zo zahraničia. Ale cez to všetko Združenie chovateľov včelých matiek v rámci Slovenska sa stará o čistotu rasy našej karpatskej včely. Čo spočíva v šľachtení? Máme 3 druhy chovov. Šľachtiteľský, užitkový a rozmnožovací. Šľachtiteľský chov je pod prísnou kontrolou plemenárskej organizácie, kde sú vyberané matky, ktoré sú testované
posielané anonymne na testovaciu stanicu a na základe tých platných testov sa posielajú do rozmnožovacích chovov, kde sa tieto včelstva rozchovávajú. Šľachtiteľov máme v rámci Slovenska 7. Rozmnožovacích chovov máme v rámci Slovenska 65 a rozmnožovací chovy sú chovy, ktorý jeden z nich mám aj ja, ktorý v podstate rozchováva tie testované linie, ale zároveň tie včelie matky posielame tiež na testovaciu stanicu. Funguje to takým spôsobom, že odchovám 4 kusy včelých matiek, pošlem ich na ústav včelárstva do Liptovského hradku na testovaciu stanicu. Ústav včelárstva Liptovský hradok im prideli kód a pošle tieto matky testovať. Ja neviem počas 3 rokov, kde sa moje matky testujú, kto ich testuje, pretože Slovensko je malé, včelári sa navzájom poznáme a tým pádom, že sa včelári navzájom poznáme, tak mohlo by dojsť ku ovplyvňovaniu. Po 3 rokoch sa vrátia výsledky z testovacej stanice a Ústav včelárstva Liptovský hrádok buď odporúči alebo neodporúči chovať včelie matky. Význam šľachtenia včelých matiek je obrovský. Nemáme problémy v posledných rokoch so zvapením včelieho plodu. Nozema apis je na ústupe, ale bohužiaľ blíži sa k nám z dôvodu klimatických zmien Nozema cerana. Čo sa týka ostatných včelárov v rámci Slovenska, to sú všetko užitkové chovy, ktoré viac menej berú včelie matky, odoberajú od buď rozmnožovacích alebo šľachtiteľských chovov a tak si držíme v rámci Slovenska svoju genetiku. Čo sa týka chorob včiel, niektoré som už spomenal, najväčší problém v súčasnosti je s klieštikom, teda s varroázou. A tie sa snažíme v posledných rokoch liečiť prirodzeným spôsobom. To znamená, že rôznymi vylúčkami z rastlín a prestávame používať tú tvrdú chemiu. Ako žijú včely vo voľnej prírode? Včelia rodina má jednu matku, včely robotnice a trudov. Matka sa liahne na 15. deň, na 30. deň je plodná a úlohou matky vo včelstve je jedine reprodukcia včelstva, to znamená, že kladie oplodnené vajíčka, z ktorých sa liahnú včely robotnice, alebo neoplodnené vajíčka, z ktorých sa liahnú trudy. Včiel robotníc je v úli od 50 do 80 tisíc. Matka denne položí od 2 do 2,5 tisíc vajíčok a je to v podstate taký množniací stroj. Včelie trudy, to sú v podstate samčekovia, ktoré sa liahnú z neoplodnených vajíčok, sú veľmi potrebné v úli, pretože starajú sa nielen o oplodnenie mladej neoplodnenej matky, ale hierarchia trudov v úli je veľmi potrebná, lebo ak nie sú trudy, tak včely robia všetko preto, aby tie trudy tam boli. Trudov je v úli 3 až 5 tisíc a klesne počet trudov pod 3000 kusov, prestáva včelia značka a dá sa povedať, že toho medu je menej a včely robia všetko preto, aby mali tie trudy. Takým najzaujímavejším stvorením je včelia robotnica. Tam má niekoľko štadií. Od položenia vajíčka sa na 21. deň vyliahne včelka robotnícka. Najprv sa z nej stane krmička, to znamená, že v hrdlohultanovej žľaze sa jej tvorí materská kašička, ktorá je zmesou medu a peľu, peľ je včelí chlieb, a následne na to krmí mladé včelky. Asi po 5 dňoch sa z nej stáva čistička, to znamená, že upratuje úľ a stará sa takisto, pomáha sa starať ešte o tie mladé včelky. Na ten 10. deň po vyliahnutí sa z nej stáva strážkyňa a v podstate, keďže sa včely dorozumievajú feromónmi, tak tá strážkyňa stojí na letači a nepustí do úľa cudzie včely. Na ten 38. a 40. deň sa z nej stáva lietavka a dá sa povedať, že za tie 4 až 6 týždne včela nikdy nespí. Cez deň znáša nektar, v noci zase nektar zahustuje. Je skupina včiel,
ktorá je špecifická a ktorá nosí do uľa len propolis. Z tých včelých produktov, čo sa týka tej včelej lekárne, je veľmi veľa a na začiatku spomeniem med. Med pozná každý. Keď sa trošku schladí, tak už klopu na dvere k nám včelárom, dajte na med. Čo je vlastne med? Med je prírodná látka jednoduchých cukrov, glukózy a fruktózy, obohatená o rôzne vitamíny, enzymy a iné cenné látky. Med má veľmi veľké antibakteriálne účinky a pri zriedení s vodou 1:160 si stále tie antibakteriálne účinky zachováva. Už v dávnych dobách, keď boli objavené včely ľudským pokolením, liečili všetky neduhy medom. A to nie len neduhy dýchacích ciest, ale aj bolesti svalov, bolesti ramien a tak ďalej. Veľmi dobre med pôsobí aj na ťažko hojace sa rany, to znamená napríklad vredy predkolenia alebo otvorené rany, pretože práve tie antibakteriálne účinky sú dodneska neprekonané. Taká maličká otázočka, čo si myslíte, správne viete používať med? Dávate ho do kávy, do čaju, nerobte to. Zoberte lyžičku medu a zapíte s horkou kávou alebo s horkým čajom. Sladko v ústach vám ostane, ale v podstate vy ten med nezničíte, lebo ak by ste lyžičku medu dali do čaju alebo kávy teplejšie ako tých 45 stupňov, tak zničíte všetky cenné látky a ostane len sladká hmota. Ďalším takým produktom, ktoré včely majú v svojej lekárni, je včelí peľ. Je to novum, používame ten včelí peľ asi 5-6 rokov a už máme s ním veľmi dobré skúsenosti. Včely potrebujú peľ kvôli tomu, že práve na základe peľu a sladiny vyrábajú materskú kašičku, ktorú som už spomenul. Funguje to asi takto, že mladá včielka v hrdloutanovej žľaze vytvorí tú materskú kašičku, matka položí vajíčko do bunky, mladá včielka oblepí to vajíčko materskou kašičkou a začína vývoj tej včielky. Ale ak je napríklad stará matka, alebo stratí sa matka v uli, včely robotnice postavia materskú bunku a v podstate do tej materskej bunky už nedávajú med, ale dávajú len samú materskú kašičku, odkiaľ sa vyláhne včelia kráľovna. Ale vrátim sa späť. Ten včelí peľ v posledných rokoch sa veľmi dobre používa, pretože lieči rôzne neduchy. Upravuje biomechanizmus krvi, dá sa povedať, že upravuje aj režim spánku, kde sa nám lepšie spí, lieči rôzne kožné choroby a tak ďalej a tak ďalej. Ďalším produktom, ktorým včely donášajú, a to je len časť včel robotníc, ťažko pracujúcich, je propolis. Čo je to vlastne propolis? Propolis je živica z ihličnatých a listnatých stromov, ktorú včely zbierajú, len časť včel, a nosia do uľov. Propolis je doposiaľ neprekonaná antibakteriálna látka na svete a dá sa použiť na všetko možné. Včely, keď donesú tento propolis do uľov, ak im dáte nový rámik, ak im dáte nový uľ, prvé, čo urobia, oblepia všetko propolisom. To znamená, že ten propolis slúži ako dezinfekcia v tomto uli. Počas leta, keď sú veľké horúčavy, stane sa napríklad, že vbehne do uľa myš. Ak by včela nezasiahol, mohli by ste si myslieť, že tá myš v podstate cez choroby, keď začne hniť, zničí všetky včielky. Nie je to pravdou. Včely okamžite nabehnú na tú myš, zabijú žihadlami a mumifikujú propolisom. To znamená, že žiadne choroboplodné látky sa do včelstva nedostanú. A dá sa povedať, že ten propolis má také účinky, že všetky choroboplodné zárodky zabije. Aj na liečenie ran, či už na vonkajšie alebo vnútorné použitie, ten propolis je úžasná látka, pretože pri vnútornom použití úspešne lieči napríklad žalúdočné vredy a
pri vonkajšom použití úspešne lieči všetky choroby kože, teda všetky poranenia kože, či už rezné, bodné rány, ale aj niektoré ekzémy, herpesy a všetky ostatné drobné odreniny. Ďalším produktom, ktorý majú včely, je materská kašička. Materská kašička, dá sa povedať, že doposiaľ je nepreskúmaný produkt, pretože presné zloženie materskej kašičky nepoznáme. Zaoberalo sa s tým mnoho vedcov, ale je to v podstate hormonálny liek a dá sa povedať, že veľmi dobre účinkuje pri chorobách u ľudí. Materská kašička napríklad veľmi dobre pomáha pri anémii a to tým spôsobom, že ak budete pravidelne brať materskú kašičku, zvýši sa vám stav červených krviniek a de facto vyhnete sa bratiu liekov. Je ale dobré pripomenúť, že ak chcete začať užívať materskú kašičku, je stále dobre poradiť sa so svojím lekárom, pretože materská kašička je hormonálny liek a s hormonami treba nakladať opatrne. A posledný taký produkt, ktorý my využívame vo včelárstve v rámci Slovenska, je včelí vosk. Včelí vosk už za Marie Terezie bol strašne cenený, pretože v kostoloch horeli len voskové sviečky, nie parafinové ako dneska. A už aj dneska v rámci Európy niektoré krajiny zakazujú parafinové sviečky, pretože tie pri horení posielajú do vzdušia rôzne škodlivé látky, kdežto včelí vosk jednoducho ostáva čistý a dokonca je prospešný ľudskému zdraviu. V priemysle sa včelí vosk používa najmä na ošetrovanie kožených súprav a tak ďalej, na konzerváciu dreva. Nebyť včelieho vosku, nemali by sme určite dodnes zachované karpatské kostolíky, ktoré práve boli impregnované včelým voskom a kvôli tomu dlho a dlho prežili. Ale viacej o včelých produktoch si ukážeme priamo pri vstupe na včelnici, kde niektoré včelie produkty budete môcť vidieť. Nachádzate sa jednej z mojich produkčných včelníc. Čo sa týka života včel, oboznámim vás ešte v krátkosti, ako to pri včelách funguje. Matka sa dožíva 5 rokov. Ako som už predchádzajúce v stope spomenul a zopakujem to, matka sa ľahne z oplodneného vajíčka, kde jednoducho včely robotnice z hrdlodonovej žľazy dávajú materskú kašičku, ale len samotnú materskú kašičku, kdežto robotnice prvé 2 dni dávajú materskú kašičku a ďalšie ostatné dni dávajú med. V prírode to funguje takto, že ak náhodou matka uhynie a včely robotnice si postavia materskú bunku a predtým už bola materská bunka v uli urobená, tak jednoducho matka, ktorá bola živená len materskou kašičkou, sa vyľahne po tých 15 dňoch a tie matky, ktoré boli živené aj medom, sa o toľko hodín alebo dní vyliahnu neskôr, koľko dní boli krmené medom. Včela robotnica žije počas leta 4 až 6 týždňov, počas zimy žije pol roka. Paradoxne tohto roku, keďže je oneskorená jar, ešte budeme môcť vidieť staré včely, ktoré vám veľmi pekne ukážem, keď vyberieme plast a práve staré včely, ktoré zimovali, sa postarali o prvú jarnú značku. Z týchto včelníc sme už
vytočili prvý med a priemer na jeden uľ bol okolo 22,5 kg. Takže poprosím, ideme sa pozrieť do ríše včiel a ideme sa pozrieť, ako to v skutočnosti funguje. Ukážeme si, kde je propolis, ukážeme si, kde je peľ, ukážeme si, kde je materská kašička. Zároveň vás chcem ešte upozorniť na jednu vec. Nikdy nebuďte hrdinovia a nechoďte k včelám tak, ako som ja teraz. Je stále treba mať ochranné prostriedky, to znamená kukla, pretože včely idú do vlasov, ďalej sú to rukavice, dymak, po prípade pačidlo, aby ste mohli vybrať ramiky. Tie ramiky sú totiž zapropolisované. Včely veľmi zle reagujú na alkohol, aj z predchádzajúceho dňa. To by policajti, keby dávali fúkať cez včely, to by prišlo vodičak v rámci Slovenska, myslím si, skoro každý. Veľmi zle reagujú na voňavky, na rôzne kolínske vody, ale aj šampóny. Ak vás včela uštipne, tak prvé, čo sa stane, sa vám dostane do vlasov, spustí bojový pokrik a ostatné včely začnú štipať. Takže poďme sa pozrieť, čo je nového v uľoch. Ja si nasadím tento klobúk a de facto budeme pozerať, čo za týždeň včelky urobili, pretože presne pred týždňom bol vytočený z týchto včelok med, koľko toho doniesli. Teraz momentálne sú odkvitnuté všetky ovocné stromy a začína nám pomaličky kvitnúť agát. Počasie je zlé, pretože fúka vietor a je známe, že agát má nektar v kalichoch, to znamená, že ten nektar sa z tých kalichov povylieva. Ale dosť bol reči, poďme k činom, ideme pozrieť včielky. Čo sa týka uľov, ja používam hrubú teplivku, teplú teplivku a plastové folie. Prečo používam plastové folie? Tá plastová folia má obrovský význam a to z toho dôvodu, že keď sa zvýši teplota v uli a je nepriaznivé počasie, dajme tomu je teplota okolo tých 5 až 7 stupňov, čo v lete občas býva, tak včely nalietávajú vonku za vodou. Keďže vo vnútri je teplota pri plode 34,8 až 34,9 stupňov Celzia, vznikne rosa, voda sa osádza na tejto folii a včely nemusia lietať vonku, ale berú si vodu z tohto voda. Takže pekne si pozrieme, čo nám tie včelky počas tohto týždňa zarobili. Pri otvorení uľa ako prvú vec použijeme dymak. Dymak sa používa na to, aby sme v podstate tie včely pomaličky ukľudnili. Takže mierne. Čo nemajú radi včely? Nemajú radi prudké pohyby, nemajú radi plameň a nemajú radi voňavé aromatické látky. Takže na to si dávajte veľký pozor. Včelami sa musí pracovať jemnejšie ako s peknou mladou ženou. Takže ideme sa pozrieť, čo nám včely na ten týždeň urobili. Tak a tu je už prvý rámik. Ja vám ho dám bližšie ku kamere. Tu sú všetko včely robotnice. Tu sa nachádza trút, tu sú všetko včely robotnice a už vidíte, že ten prvý rámik je zanesený s medom. Krásne to vidno, to znamená, že oni za týždeň nespali, ale krásne pracovali. Ináč, čo sa týka včiel, včela nikdy nespí. Cez deň znáša nektar a v noci zase odparuje med od vody. Ideálny stav vody v mede je okolo tých 17-18 stupňov. Takže naše včielky počas dňa zberajú nektar a počas noci odparujú vodu z tohto nektaru a zahostujú ho. Funguje to takým spôsobom, že jedna včielka donese v medovom váčku med, respektíve nektar, odovzdá ho ďalšej včielke, ďalšia včielka to odovzdá ďalšej včielke, asi až 10. v poradí, keď ho obohatí o rôzne vitamíny, enzymy a tie cenné látky, uložiť ho do bunky a následne ho včely odparujú. Zabudnite na to, že včely v noci spia. Stalo sa, že nepovolaní hostia chceli ukradnúť plný medník s medom a včely ich doštipali, dokonca mali sme v rámci Slovenska pred niekoľkými rokmi aj smrteľný úraz. Včela v podstate má zložité oko, kde má 60 očí a dobre vníma aj v tme. Včela sa neriadi takýmto spôsobom ako my, že vidíme rôzne farby. Včela vidí ultrafialovo, to znamená, že veľmi dobre reaguje na letáče,
ktoré sú natreté, je to pre nich tzv. Orientácia. Letače z pravidla natierame žltou, bielou, červenou, modrou alebo zelenou farbou. Najpriateľnejšia farba pre včely je žltá a biela. Samozrejme, žltá kvôli tomu, že jednoducho väčšina kvetov je žltá. Ale pôjdeme sa pozrieť na ďalší rámik, čo nám ten ďalší rámik donesie. Schválne som vyťahol ramík so zaviačkovaným plodom, kde už vidíme aj natiahnuté materské bunky. Toto je tá materská bunka, ktorá obsahuje len materskú kašičku a larvu, kdežto bunky robotníc, toto sú teda bunky trudovalé, bunky robotníc, ktoré môžeme vidieť v tejto časti, obsahujú len trošku materské kašičky za prvé 2 dni a potom ich včely krmia medom. Otvoríme si jednu materskú bunku, aby sme sa presvedčili, či je pravdou, že je tam samotná materská kašička. A tu už pekne vidíme samotnú materskú kašičku, kde nenájdete žiadny med. Táto časť toho takého hrboľatého plodu, to sú včelie trudy, ktoré sa liahnú z neoplodneného vajíčka, kdežto táto časť je plod včelých robotníc. Táto časť je v podstate materská bunka, z ktorej sa liahne matka. V televízii ste mohli počuť jedného politika, ktorého si veľmi síce vážim ako komika, ktorý hovoril, že ak sa včeli roja, tak roja sa kvôli tomu, že nechcú toho včelára a chcú ísť. Je to hlúposť. Je to totálna hlúposť. Práve vtedy sa včely roja, ak sa u včelára majú dobre. To znamená, aj toto svedčí o tom, že tie včelky sa majú veľmi dobre v tomto uli, pretože postavili materskú bunku. Čo je vlastne rojenie včiel? V minulosti sme čítali v knihách, že rojenie včiel je poézia včelára. Nie je to ale tak, lebo ak sa vám včely vyroja, tak už máte poznáške, a už musíte robiť všetko preto, aby sa včely dostali do určitej sily počas leta a počas jesene. Včely so sebou berú na cestu 3 až 7 kg medu a matka zhruba s polovicou uľa odletí. To je jediný živočík na svete, ktorý necháva svojim deťom obydlie a následne si hľadá to obydlie samo. Kedy nastáva rojenie? Po položení prvého trudieho vajíčka sa do 40 dní včely nevyroja. Pretože trud sa liahne na 25. deň a dám si to dole. Trud sa liahne na 25. deň a je to len vyliahnutý trud, ale zrelý a plodný trud je až na 38. deň. To znamená, že do tých 40 dní sa vám včely nevyroja. Včelár má 40 dní na to, aby v podstate urobil všetko preto, aby sa mu včely nevyrojili. Ak sa včely vyroja, tak v uli z tejto materskej bunky, ktorú sme tu videli, vyjde mladá matka, ktorá vyletí na oplodňovací prelet. Zhruba na 10. deň je rujna. Oplodní sa so 14 a 16 trudmi, následne sa vráti do úľa a v tom uli začne klásť vajíčka, z ktorého sa liahnú včielky. Odložím tento rámik a vysvetlím vám, ako sa liahnú, ako sa v podstate matka oplodňuje. Alebo poviem to takto a nebudem robiť ukážku. Matka má 2x po 260 vajcovodov. V podstate do tých vajcovodov sa dostanú spermie z trudov a následne tá matka si sama vyberá, s ktorým trudom oplodní to vajíčko a z ktorého budú tie robotnice. Funguje to tak, že je tam taký preklapak ako dožnice, matka zoberie vajíčko do toho preklapaku, následne vyniesie to vajíčko hore, kde je spermatéka, priloží ku spermatéke, to vajíčko sa oplodní, to vajíčko v podstate dostanú sa na ňo spermie a nalepí ho do tejto bunky.
Následne, keď je to vajíčko nalepené do tejto bunky, včely robotnice to obalia materskou kašičkou a nastáva rozvoj včelstva. Takže takto vyzerajú naše karpatské včely rodu Karnika. Som jeden z chovateľov včelých matiek a môžem povedať, že som hrdý nielen na svoje včely, ale aj na včely všetkých našich včelárov. Táto včelnica je situovaná na jarnú znášku a na agatový med a už v tomto roku z tejto včelnice bolo odobraný v priemere 22,5 kg medu z jedného včelstva. Takže ďakujeme včielky, že ste sa o nás postarali. Ešte jeden paradox na záver pre včelárov a pre odbornú verejnosť. Všimnite si farbu týchto včiel. Sú pekné šedé, to znamená, že nemajú žiadne znaky po cudzích trudoch. Ale nachádzajú sa na našich včelniciach aj včely, ktoré majú za hruďou prvý pasík oranžový, a ten oranžový pasík svedčí o tom, že sú to včelstva, ktoré boli donesené kde boli donesené aj matky z Talianska ešte za čas Marie Terezie a de facto dá sa povedať, že to sú ich potomkovia. Už sú tak prekrižené, že ich je veľmi malo, ale stále sa ešte objavujú. Je to v podstate križená talianská včela s karpatskou včelou, ale užitkové vlastnosti tejto včely sú zachované. Takže vám úprimne ďakujem za návštevu mojej včelnice a pôjdeme sa pozrieť na včelnicu, kde budeme učiť žiakov, respektíve záujemcov o včelárenie a môžem s istotou povedať, že včelárenie v našich krajoch nikdy nezanikne. Vážení priatelia je oslovenie včelárov. Včelári sa odpradávna oslovovali slovom priateľ, pretože majú strašne veľa spoločného. My tu v Stropkove máme bohatú históriu včelárstva. V roku 2006 sme uskutočnili Národnú výstavu včelárstva, kde sa stretli 5 predsedovia včelárskych zväzov z okolia. Bol tu predseda z Ukrajiny, z Poľska, z Maďarska, z Česka a zo Slovenska, kde boli podpísané dva významné medzištátne dohody o spolupráci, a to s maďarskými včelármi a s ukrajinskými včelármi. Od tohto dňa, od roku 2006, každý rok organizujeme tzv. Stropkovské dni medu. Stropkovské dni obnášajú veľmi veľa pekného aj pre verejnosť a pre včelárov. V piatok stropkovské dni medu sú o tom, že deti môžu ochutnať naše včelie produkty, kde vyhodnocujeme aj dve súťaže, a to súťaž v kreslení výkresov na tému včelári očami detí a súťaž v zdobení a pečení medovníkov. Zároveň sú vystavené všetky detské práce v Mestskom kultúrnom stredisku a tešia sa obrovskej návštevnosti. V tomto roku, ak sa nám to podarí, to bude 16. ročník stropkovských dní medu, posledný novembrový týždeň. Okrem toho, v sobotu sú odborné konferencie na včelárske témy, kde jednoducho sa zúčastňujú v Stropkove prednášatelia svetového mena, či už zo Slovenska, alebo zo zahraničia,
a tieto prednášky sú veľmi, veľmi hodnotné. Takže história včelárstva v Stropkove je známa už dávno predtým a myslím si, že ešte veľmi dlho budeme počúvať o stropkovských včelároch, pretože si vychovávame svojich nástupcov. Táto včelnica, na ktorej sa práve nachádzame, je včelnica, ktorá bude slúžiť na pre včelársky krúžok na výučbu našich mladých začínajúcich včelárov. My včelári nemáme len radosti, ale máme aj starosti. Najviac, čo nás trápi, je chémia v našom poľnohospodárstve. Veľa Bohu, tu v Stropkove máme veľmi dobrú spoluprácu s poľnohospodármi, ktorí nás včas upozornia na to, keď idú robiť postreky, ale nie všade je tomu tak. Postreky s nikotínovými jedmi, ktoré sú v rámci Slovenska už zakázané, sa ešte z času na čas objavujú. Postreky, ktoré prevádzajú záhradkári, nám tiež veľmi vadia, ak to robia v čase letu včiel. Ak chcete postrekovať či už rastliny alebo stromy, robte to buď v skorých raných alebo v neskorších večerných hodinách, vtedy už včielky nelietajú a neobližite im. Čo nás ale veľmi trápi, je mulčovanie v poľnohospodárstve. Ak nabehne 10 traktorov s mulčovačmi, všetko živé, čo je na kvetoch, zničí a priamo zabije aj tie včely. Následne potom nastane mesačná krajina a naše včielky prídu, respektíve sú ochudobnené o nektar z lúk. Takže ostáva im len lesný podrast a tá značka je trošku menšia. Veľmi sa podpísali aj klimatické zmeny pod zdravotný stav našich včelstiev, a to hlavne tým, že sú horúce a suché leta, tým pádom vožka na stromoch uhynie, chýbajú na medovicové medy, respektíve ich veľmi málo. A o čo horšie je problém, ak v auguste prídu veľké horúčavy, respektíve v septembri, a není vlaha, včely, ktoré tak zásadne potrebujú peľ, ten peľ jednoducho nemajú, pretože v tom čase práve kvitnú buriny, ktoré sú veľmi peľonosné rastliny a jednoducho tie buriny nám dokážu zasobiť včelstvo s peľom. Ale ak sú vysoké teploty, tak tie buriny nám jednoducho zhoria na slnku. Čo sa týka ostatných škodcov, tak v zime nás trošku trápia sikorky, ale s tým si vieme poradiť, pretože dokážeme ich prikrmovať niekde bokom od včelnice a neberú nám včely, neotravujú nám včely, takže včely prezimujú. Ale bohužiaľ v poslednom čase sa tu vyskytol aj medveď, ktorý nám značne začína robiť problémy. Konkrétne v oblasti Stropkova nebola hlásená žiadna škoda spôsobená medveďom, ale boli hlásené škody spôsobené medveďom na severe Medzilaboriec, Svidniku a už aj v Bardejovskej oblasti. A čo je najhoršie, čo je najväčší škodca pre včely, sú včelári, pretože v posledných rokoch nám miznú úle z včelníc. V noci príde dodávka a jednoducho ukradnú úle a polícia v podstate, aj keď sa snaží vypatrať týchto nezodpovedných ľudí, vydá len vyjadrenie, že je pachateľ s nami. Čo je jednoducho veľmi zle. Že aj tieto včely, ktoré sa tu nachádzajú v školskom areáli 3. základnej školy, sú včely rodu Karnika. Je to originálna karpatská včela, vidíte to aj podľa ich správania. Oni si preverujú, kto je pri úli, ale jednoducho neútočia, to znamená, že sú mierne a sú vhodné pre prácu aj s deťmi. Ak nebudú decka robiť prudké pohyby, ak nebudú navoňavkované, tak sa nemajú čoho bať. Samozrejme, vo včelárskom krúžku budeme mať zabezpečené aj všetky ochranné pomôcky, ktoré jednoducho ku včelám potrebujeme. A osobný môj predpoklad je, že na budúci rok z týchto oľov by sme mali vybrať prvý med. Počítam okolo tých 25 až 30 kg na jednu včeliu rodinu. To znamená, že bude to mať význam. V prípade, že by na včelársky krúžok chceli chodiť aj dospelí, nech sa mi potom ozvu. Máme aj krúžkarov v našej blízkosti, ktorí vzdelávajú dospelých ľudí. Funguje to takýmto spôsobom, že je 60 vyučovacích hodín, to je už úplne jedno, či je to pre deti alebo pre dospelých.
Po tých 60 hodinách sa odchádza na testy a na skúšky do Banskej Bystrice a po absolvovaní skúšok dostane v podstate ten návštevník kružku tzv. Výučný list včelársky, že úspešne absolvoval skúšku včelárstva a je mu veľmi je to veľmi dobre pre neho, pretože úplne s ľahkosťou môže začať chovať včely, pretože vie, čo ho čaká. Na záver som si nechal perličku a to je včeli jed. Včelieho jedu sa väčšina ľudí veľmi obáva, ale môžem ľuďom povedať len toľko, že je to najlepší liečivý produkt od včiel. Čo sa stane, keď vás včela pichne? Jednoducho zabolí vás to, je treba vyškrabnúť žihadlo s nechtom vonku. V mieste v pichu telo opuchne, tým pádom, že telo opuchne, zväčšia sa cievy, nastane lepšie prúdenie krvi a jednoducho bolesť rúk alebo dvoch prestane. Veda, ktorá sa zaoberá liečením včelivými produktami, sa nazýva apiterapia a veľmi úspešne používame aj žihadla pri tomto liečení. Ten postup je úplne jednoduchý. Prvý deň je jedno žihadlo, druhý deň sú dve žihadla až do 15 žihadiel a potom od 15 žihadiel dole. Ľudia, ktorí majú najmä reumatické problémy alebo problémy so zúženými cievami, si to veľmi pochváľujú a častokrát to končí aj takýmto spôsobom, že aj dvakrát, trikrát nás počas leta navštívia, aby sme to zopakovali. My včelári to veľmi radi urobíme, ale chcem upozorniť celú širokú verejnosť, že bez toho, aby s vami prišiel váš lekár, respektíve ak nebudete pod lekárskym dozorom, tak žiadny včelár vám apiterapiu včelým jedom neurobí. Včelí jed okrem toho lieči choroby zraku, včelí jed okrem toho lieči choroby kože, choroby sliznic, choroby ľadvin, choroby pečene a dokonca aj úspešne lieči iskemickú chorobu srdca. Nie je to liek, ktorý dokáže vyliečiť úplne každého, takže včelie produkty sú veľmi dobré, ale je ich treba vedieť správne používať a každý z vás si musí vybrať, akým spôsobom sa bude liečiť. Aj keď vypijete jednorazovo za chvíľku 10 minút 5 litrov vody, aj z tej vody vám bude zle. To znamená, že s ničím to netreba preháňať. Napríklad materská kašička, tá sa musí brať len drevenou lyžičkou, nesmie sa ani miešať s kovovou lyžičkou, pretože ak sa materská kašička dostane do styku s kovom, tak stráca svoje účinky. Chcel by som sa aj poďakovať účastníkom projektu BeFriendly, že nám umožnili postaviť včelnicu práve v týchto priestoroch, pretože potrebujeme mať v budúcnosti svojich nástupcov. Včelársky kružok, ktorý tu budeme viesť, my Stropkovskí včelári, bude určite úspešný, pretože máme tu veľmi úspešných včelárov, ktorí majú dosiahnuté aj včelárske vzdelanie. Máme urobený kurz prednášateľov, kde chodíme prednášať odborné prednášky nielen v rámci Slovenska, ale aj do zahraničia. A v podstate naše témy zaujímajú včelárov aj zo zahraničia, či je to už v Poľsku, Česku, Maďarsku alebo na Ukrajine, dokonca v poslednej dobe aj v Rakúsku a v Nemecku. Osobne sa veľmi teším na prvých začiatočníkov včelárskeho kružku, pretože veľmi mi na tom záleží, aby sme naše skúsenosti odovzdali ďalším začínajúcim generáciám. Včelariť neznamená zo dňa na deň. Včelárstvo sa musíte učiť 10 rokov minimálne a včela je tak citlivý živočík, že ak urobíte jeden zlý zásah, tak potom celý rok môžete napravať, ako chcete, ale už sa jednoducho k týmto výsledkom nedopracujeme. Včelami je treba sa hrať v rukavičkách a oni vám potom prinesú svoj užitok. Častou otázkou pýtajú sa ma ľudia, že či včela spozná svojho chovateľa včiel. Včela sa riadi inštinktom. Ja si myslím, že nie, ale určite včela spozná zaobchádzanie s ňou, či už pri otváraní úľa, alebo pri práci s včelami,
a následne na to tie včely, ktoré žijú počas leta len 4 až 6 týdňov, si na to zvyknú a včelárovi dajú pokoj a jednoducho chodia za snažkou. Takže osobne sa veľmi teším na všetkých účastníkov včelárskeho krúžku, ktorí nastúpia po 1. septembri v Stropkove.